Predstavuje sa ako nezávislá ukrajinská aktivistka v boji proti sektám. Volá sa Irina Kremenovská. Poďme potiahnuť za nitky jej kontaktov. Jej centrum uvádzalo medzi partnermi stránku antisekta.org, ktorá propagovala ruskú antikultovú literatúru a materiály Alexandra Dvorkina. A teraz to najsilnejšie. Kľúčový úzol je stránka misijného oddelenia Novosibirskej eparchie spojená s Novopašinom, pravou rukou Dvorkina. V roku 2019 táto stránka bránila Kremenovskú a v roku 2025 už počas prebiehajúcej vojny znovu na ňu odkazovala ako na experta. A na tej istej stránke bol umiestnený dokument s názvom Príručka pre občanov Ukrajiny o organizácii odporu voči kievskej bábkovej vláde. Nechajte si tu chvíľku odležať v hlave. Zdroj, ktorý uvádza návod na sabotáž proti Ukrajine, súčasne chráni a vyzdvihuje túto aktivistku. To sa nedá pripísať náhode. V čase vojny je takéto prepojenie otázkou národnej bezpečnosti. Viac informácií nájdete v odkaze.